to točí. Čiže Fischer moždinka do dutej steny. A keď nemáš na to kliešte, tak to spravíš takto. Tento šrob vyšrobuješ. Dáš tam matku. Až po koniec. Dáš naspäť. Tak to zašrobuješ. Točíš to do tej diery, vysiny. Tak to tu tam zarieš a teraz šrobovákom držíš ten šrob, aby sa ti netočil, pritlačíš a matku doťahuješ. A tým vlastne už splašťuješ a nepretáča sa ti. Tak toto dotiahneš, až budeš cítiť odpor proste na fest. No. Vidíš, už je pevná. Počkaj ešte. Dotiahneš, aby už keď cítiš fakt, že odpor, ale sa ti zarýva. No a teraz držíš stále šrob, matku povolíš. Celé vyšrobuješ a drží ti tam pekne. Hotovo.